je to dôležité. Pretože pre tejto migrácii obyvateľstva, aká nastala v posledných dobách, v poslednej dobe, a dorozumiaľa sa medzi človek a človekom veľmi dôležitý fakt, a je to taká vec, ktorá je dneska už nepostradateľná, učiť sa cudzí jazyk, akékoľvek priateľia. Je to dobrá vec. Chcem, ja vám chcem všetkým rozumieť, chcem rozumieť všetkým ľuďom, ktorí či niečo potrebujú, alebo chcem mu niečo pekné povedať. Takže áno, z tohto titulu. A chceme zmeniť svet, musíme zmeniť sami seba. A to znamená, približme sa každému jednému človeku. Učte sa napríklad aj cudzie jazyky.